Keď je to ten Silvester, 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 keď je to ten Silvester, tak ty hráš 9 na 9. Pretože to hráš o 8 ráno, keď tam ešte nikto není. Inak, kámo, to si zober, jaký musíš byť fanatik, aby si 8-0-5 za pol hru a normálne nemáš s kým hrať, tak hráš 9 na 9. To je halus, čo? Nie. Je to mouka, no to je proste blázen. Ale tak ako... Čo by sme chceli? I, D, D, Q, D, ako nesmrteľný. Tí hrajú celý deň. Ráno, večer, po obede, do obeda. All of Run, 10. ranejky, obed. Večera prvá, neskorá večera druhá. A potom o jednej ráno ideš ešte pre tú klobásu do tej chladničky. No dobre. Tak, toto zrýchlime. Pretože toto, kým dojde, čkalov letí okolo. Na čkalova kašľať, ale tým sa... A možno ne, počkaj. Že by? Že by tuto sa stíhače dávali dole? Jednak akože full osmičky mám taký dojem, že? Môj dojem je správny. Bitevka. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť bitevie, kámo. Jeden kričník na obi dvoch stranách. A na druhej strane Asashi vyhralo proste jackpot. Chápeš? Proste, ja ako Asashio a ono dokáže vytvoriť vlastne 80% týmu. O to by sa ti nestalo ani keby si chcel. My tu hráme Takao, a.k.a. Atago. Ale ako v prevedení Takao. Zostalujeme tu stíhače, aby nás nebolo vidno na porádečku. Ale tak strašne akože zaujímavé má hneď z úvodu, že... Čo tu chce Maukano robiť vlastne proti jenom, lebo ten Čkalo bude letať. Kámo, Vladivostok strela hečka. No hej. No hej. Hey girl. Hey boy. Ja dneska sa budem musieť sústrediť na to, aby som vydržal pekne do večera. Nepápať. Kokos, dva dní mi je zle zo žalúdku do toho od pupka. Chápeš? A to ani vlašaček nebol. A, blíži sa. Varovanie pred príchozí palbou. O. A Vladivostok už to tu proste narval. 10 km torpeda, neviem či budú. Či dojdu, nedojdu. Kokov. Ale ide okolo toho ostrova, divaj ho. Pekne, Vladivostok zahoral. Skalo z jeho lietadlami. Ujo v Citenovi dostal akože hneď po čuni. No pekne. Void 27, Void 27. Podľa mňa je to pán s polskými koreňami. Hezky. Jak to bolo krásne vidno, jak mu to dopadlo na... Na tie veže, kde sa to rozbilo, tie granáty. Proste fantázia. Richelieu horí, výborne. Ideme teraz z toho Vladivostoka, ktorý sa nám uhasil, lebo dostal dva ohne. No, strávame bez potu, toto je dobrá pozícia. A position je v pohode, Jako. Ha, Vladivostok nehorí. Chlapci, ja pijem normálne. Tá, devčatá, aby som neurazil. Alebo slečni a panie. Keďže určite ti tá Agnesa pozerá. No. Trošku na ráno. Pokašlieme. Jako tá snaha zapaliť uhasenú loď je úplne evidentná, ale... VG si povedalo, že ej, nebude horeť. Kokos Furnori, inak toto si zober. Toto je to RNG. Normálne sa čavo uhasí proste. Ty mu dáš 4 ďalšie, alebo to v tom prípade 3 ďalšie salvy a on ti nehorí. Chápeš? MT4 bitevky tlačiace sa dopredu sú veľce nepríjemné. Jako to Asashio zabiť by bolo úplne super. Jako, bolo by to dobré. No Asashio nedokáže vytorpiť samozrejme. Takao, takže Takao v tomto prípade má proste neskutočnú výhodu. A ešte po ňom ide Lightning. No.
Jako hneď z úvodu a z fleku zo štartu rozsypať Asashiho. Aj keď teda Frostblood bola na opačnej strane, ale to by to bolo hodne príjemné. Asashiho spomaluje. No. To bol pokus pekný. Ale nevydalo. Neprejde cez kopec? Hm. Joj, kámo, lietadlovka už dostala takto počuní. Fúha. Lightning sa snaží ísť po Asashi. Asashiu. Asashi, áno, Asashi. Citen mŕtvy. Pekne. Dobre. Jako kámo, Asashiho death, tak ten si môže normálne vlasy trhať. Ten práve došiel v životnú hru. Kokozno, tu mať Asashiho proti tým enemákom, dívaj sa na tú stranu. Tam sú tri bitevky, tu boli ďalšie tri. Tako... Tako tu Asashiho mohlo zaknihovať taký damage jak blázon. No neviem, či enemáci pôjdu na tých 10 kilákov, ale možno áno. Každopádne, my sme začali tak zľahka, tak fajne. No. A, Vladivostok. Už prepolápečka. Vladivostok našiel to čarovné tlačítko. Hovoríme. Tirpič strelá na letadlovku. Takže vlastne doslova nás aktuálne kryje. Lietadlovka ani o tom netušie, keď je ďalej. Keďže Tirpič si radšej vyberie proste lietadlovku. Aj keď je pravda, že Tirpič má niekto Lexington, takže... To môže byť taká nejaká akože tímová nevraživosť. Pozri sa. Chápeš? Tak Vladivostok nezahral na 3 salvy normálne, ale Tirpičo si hasil prvú, zahral hneď akože na druhú. No tak to je na halus. Keby sa niekto pýtal a nepýtal a vypýtal, tak ako funguje to tak, že celá tá japonská lajna krížnikov, ktorá je, tak ono na osmičke je samozrejme Mogami a Mogami na osmičke nemá heal. Hej? Už nám horia obidva, to je veľce pekné. No a Mogami, ak na osmičke nemá heal, tak Mogami sa väčšinou hráva s tými 155-kami. Ale vlastne Takao a Atago majú spoločné to, že jednak majú rovno už 203-ky vyskúmané v podstate, ktoré normálne ľudia na Mogami nehrávajú, pretože... Jako tam je fakt lepšie viacej kanónov, a aj keď s nižšou rážou. O, Vladivostok ešte tam chytie torpedko. Aj s Fladingom, veľce pekné. Ten by do toho mohol ešte zahoreť. Medzi tým máme 2 kily. O, 9 odraz, fuj, tajbo. No a to Takao s tým Atagom, okrem toho, že majú tie väčšie dela, teda akože nižší reload a síce silnejšie kanóne, ale ich menej, tak majú do toho neuveriteľnú výhodu oproti Mogamke a to je ten heal. To je ako, keď dokážeš dohealovať HPčka na tej lodi, alebo takzvané prinavrátiť si body výdrže, tak ako to je úplne niekde inde tá hra samozrejme. Tým pádom, keď dostaneš aj citadelu alebo nejakú strašnú bombu alebo niečo, tak ešte dokážeš čo to proste dohealovať a dokážeš v tej hre ešte niečo spraviť. Kdežto bohužiaľ v prípade zrovna tej Mogamky je to dosť také ošemetné, oho bože. Ako náhle ti tam niekto napali jednu dardu, tak ty už ostaneš taký, že veľce smutný a budeš musieť hrať veľce tak akože rozumne. No toto bola obrovská výhoda teda taká, že on si to svietil, kámo, ten Moukano, ale tie enemáci si normálne povedali, že ako mám tu krížniček, je nás tu sama bitevka, ale my normálne ten krížniček ho tu necháme plávať a žiť. Zlatý. Neviem teda, po čom chceli inak strelať. Pretože Moukano svieti stále. Stále sú tam proste lode, ktoré môžu... Baltimore, kámo, stečka ho mal na broce, nevystrelal si vôbec. Ako vôbec, nemacká teda domáca lietadlovka sa necháva za samovraždiť zjavne rovno vedľa Moukana, nikde ho nevidí, neviem, alebo nevie prestreliť. Bismarčík zahorel. My ideme do ostrova. No. Nechceme ísť do ostrova, pretože to budeme fakt veľký brodsaj. Bismarck uhasený prvý oheň. No. Rišili je torpedo. OK. Počkáme na výstrel od Bismarcka, chvála Bohu, tak to bolo hodne pekné. Že sa netrafila, ale Ríšo strieľa. No chceme v tejto chvíli hneď zapaliť Bismarcka. Ten je uhasený, Ríšel je uhasený. Nestrieľaš,
lebo nechceš byť spotnutý brodce k lodiam, aby som mal kam vytočiť, rozumné, rozumné. Tak ideme na toho Bismarčíka, poď, daj ohník. Daj nám ohník, šalala. Výborne. Tak to je tzv. Termáhoň, lebo to nemá kôr si teraz najbližšiu dobu. Výborne. Pardon, je ráno. Taká šloma, pijem kávu. Inak dneska káva dobrá, vyspal som sa dobre, ty vole, normálne, aký fajný. Fajný úvod takto na Silvestra. No. Ešte toho Ríšeho, škoda, no. Škoda, že aj na toho Ríšeho už naletela rovno jedna káva, ale fuj, divaj sa, ak... Normálne, ak tí enemáci majú neskutočnú smolu, jak všetky tie granáty ho obstrelia. Normálne, kámo, to je jak ninja style. Dobre. Dobre, doklepnutý Bismarčík. Fiporne. Inak akože Moukanov tým totálne prehráva. To je ako... Celé špatné, celé zlé. Rišel je vytrpený Lightningom. Dobre, ale stále prehrávame. Aj do tých pár bodov teda, akože síce na body pár, ale na tej lode je to úplne evidentné. A to ešte samozrejme sa ideme pozrieť na to, jak tam Vladivostok ešte nieko nakrajal. Moukano to obdivoval, krásy kamufláže. Ako pozerať sa týmto smerom a točiť je fajn. Normálne si vychutnával teraz tú grafiku, teraz to vidno, absolútne nepozerá tam, kde sú lode, ale... Si proste jazdí svoje. To je ono. Baltimore stále živý. Tam je Amagi. Spodnutý nezme, lebo to sú samozrejme proti torpedové lietadla, proti ponorkové lietadla. To je celé zle. No, Amagi a Bismarck. A neviem, či tá Amagi dojde, to sa Amagi, budem sa točiť do nás, aby chytila tie 10-kilometrové torpeda. No. Vyzerá, že by mohla. Kámo, to bol hit. To bol hit. 6 litrov a do toho oheň, hezky. Tu je krásne. No kafe dopité, ale musíme dať tyčinku. A Magi sa vytočila úplne smerom von, takže... Špatenka, nevadí. Nevadí. A Magi nám horí. Chcelo by to ešte Ríšu, Bismarcka teda. No, výbor, úplne super. Zupa. Zupa na Bismarcka to letie, aj ten by mohol zahoreť chalan. Ako to len, aby sme sa... Uou, a vyradené rovno prvé dve veže, fujte, čo za halusy, že? A... Pardon, aby sme sa rozumeli. Jako... Hráme, akože osmičkový križniček a máme 3 kg a 100... 140 tisíc, nech to zakrúlim. Takže zrovna... Zrovna teraz už by sme mohli byť ťažko v pohode v tejto hre. Samo sebou, že nedáme len takýto nadpriemerný výsledok, že to ešte bude lepšie, ale... No čo tá Magi? Animal style. To bol tiež taká tá RNG halus od Wargamingu. Jakože poďme ho trafiť len za 500. Aha. A my sme trafili správne, zasa. Bismarck točí do nás. Nechcem byť akože úplne nepríjemný, ale Volcano ostal 1v5. Toľko tými 9 na 9 na ráno. Kámo, ostaneš 1v5 a enemáci majú mŕtve 4 lode, z toho 3 si zabil ty. Dobre, ne? Bismarck nezahorel, to má 2000 HPček. To by, normálne to by ťa mrdlo. Toto boli také hodne splášené výstrely. No, to len chcel povedať, že... LOL, ježišmaria, no dobre, no, tak aspoň niečo. Tak už si zabil 4 teda. Tak už si 1v4. No enemácka lietadlovka je síce low HP. Máme veľkou ráži. Živelnú pohromu. Amagi ale akože strelá APčka. Takže Amagi nebude blbá. My máme ešte akože dva healy, takže ono je to síce zdá, že pohode, ale stále sme proste križniček, takže musíme s tým rátať, že križniček není úplne to
to čo môžeš vytankovávať aj napriek tomu, že Atago, alebo respektive v tom prípade Takao má veľmi dobré torpedové uhly, ďaká tomu vypúšťal na predek. A Magi sa našu uhasila prvýkrát, bohužiaľ druhýkrát zase nezahrula. 11 000 HPček odzadu nás tu proste prenasluje čkalou s tými jeský bombami. To nás sice trafili, ale nie veľmi. No, to bolo LTT, ale toto. Toto bolo LTT, my využívame okraj mapy. Ne, že by sme to tu niektorí mali radi, ale... Ale v podstate neostáva mu robiť nič iné. Hm. 7000 kámo, no, heal použitý a magi strieľa, no, toto keby sadlo a magi lepšie, tak out of, koniec, hotové, vybavené, 170, no ale to torpedko, joj, nedošlo, ježišmarja, co to jako je, no poď ty zadne dela, poď, 1500 to by mohlo byť, no, pekne, a dohori, no, chlapce, devčata, to čo teraz vidíte, admirál Yamamoto Isoroku s Krakenom, takže nám začne sa práve dohilovať lodička. Vrátanie toho, že dostávame brutálny reload na dela 9 sekúnd, to je akože šialenosť. To je hodne dobré, myslím, že tým aj zahlasila tá tiga sa mal celá. Takže máme tu 5 kiličkov, no. Toto bola hodne dobrá bomba, teda od tej letadlovky. Teraz je ten Baltimore. Ten Baltimore si sa strelá akože hečka, ale... Ale hneď potom, jak to zapadla lietadlovka dvakrát, tak to nechceš. Do toho je tam Vladivostok. Tu sa budeš musieť vyhýbať normálne kámo dvom. Samozrejme, v prvom rade by bolo úplne ideálne zabiť Baltimore, pretože Baltimore je rýchlopálna sračka, ktorá ťa dokáže proste vyzabíjať. Takže čím skôr, tak by to bolo lepšie. No, už máme všetky možné medaile, už na to začalo fičať. Baltimore si uvedomil, že má APčka, to není dobré. Chvála Bohu, Baltimore dostáva počuní. Enemáci 900 bodov, pozri sa, 6 kill. Kapeš? 197 a 6 killov. Dokonca nám ostávajú 2 minúty. Vladivostok sa blíži. Lietadlovka sa blíži. My nemáme načítaného stíhača. Aj keď v tomto prípade pri Čkalovovi a pri tých ski bombách je to absolútne jedno. Chlapci síce píšu, že Moukano dostane pochvaly, ale... Jako, no neviem, či by som chcel pochvaly, alebo radšej akože mať... trošku jednoduchší priebeh hry. Keby si náhodou niekto chcel všimnúť, tak odtankovaných 2,4 milióna, 2 milióny 398 tisíc. Pekne, toto bol konečne oheň. Inak Vojvoj je Vojvoj. Či Vojdvojt. Vojd nám zahorel. No, nevieme, či Vladivostok má, alebo nemá ešte R-ko ako opravy. Každopádne 202. Vojd nám tam horí, my nechceme otočiť čistý broadside a oheň uhasený. Kámo, 4000 mu ostáva. No poď. Minúta do konca. Je tam. Kill číslo 7. S kibombami vyradené delo. A normálne, dívaj sa, a tá lietadlovka polomŕtva na konci mapy, tak jak bol 1v5, tak tých 4 zabil. Takže v podstate ja mu dávam osobného, osamelého bojovníka, pretože ostať 1v5 a zabiť 4. No lietadlovka neviem, či sa posunula dopredu alebo nie, musíme sa na to ešte pozrieť. Trošku mu to zrýchlime. Čkalov na ňom stále bude útočiť, ten má bohužiaľ akože lietadiel hodne dobrú zásobu a akože už tu nemáme ani heal, už nemáme nič, 20 sekúnd do konca a bohužiaľ dotekali body. Jaj, no ale povedz toto, jaký takýto normálny kokos replay hneď takto na ráno. Brutals, ne? Brutul. Brutals a brutul. Chcel som povedať, že je to brutálne. 21 lietadiel. 19 ohňov. Kámo. Po prehre. Pardon.
Normálne mi zabieha, pretože Moukano má po prehre 2339 expov. To je viac expov, ako má prvý v enemáckom týme. V tomto prípade lietadlovka, takže ešte enemácka lietadlovka musel zahrať dobre pri tých expoch. Ale divaj sa, domáci Lightning 1700 po prehre, čo je sám o sebe neskutočný výsledok, ale ten Moukano. Chlapci a devčatá, a samozrejme do toho Yamamoto postavený poslal, jak má urobeného kapitána. No lol. 21 bodový Yamamoto. Je to Brutus. Je to Brutus. Chlapci a dievčatá. Z 9 lodí vo formáte 9-9, lebo sa hralo 8.05 ráno na prvý svátek vianočný, tak toto bol fakt vianočná hra, sváteční hra, ak hovado. Chápeš? Urobíš toto. To je wow. Z 9 zabiť 7, no keby tá lietadlovka došla bližšie, tak prisahám, že by tú lietadlovku ešte na konci je možno zabilo, aj keď ma teda pár HPček, možno by ho dofarmila ona, ale každopádne ku koncu ostal 1v5-4 zabil, tak není o čom. Ja akože hlboko sa skláňam pred pánom Moukanom, hodne super dobrá hra, je teda pravda, že nemáte trošku pomohli, ale to patrí k tomu, to patrí k životu, takže super, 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 taká je Atago, aspoň viete, aká tá lodička je šialene silná, pokiaľ viete, čo s ňou máte robiť, tak tá loď je proste brutálna. No díky moc teda za posledné takéhoto úžasného replayu, vám ďakujem za pozeranie, snad sa vám páčilo, muselo, pretože je to šupa. No a ja sa idem venovať ďalšiemu replayu, pretože mám ich tam ty kokos, neskutočne veľa, neskutočne veľa. A musím dneska robiť aj veľa prekladov, takže. Takže tak. Takže zatiaľ díky moc a papiky, pa.